Pani Koleštíncová, vy by ste platili, pokiaľ by sme teda nezobrali jedného migranta, teraz nehovoríme len o tých ekonomických, ale pretože naozaj sú mnohí, ktorí utekajú aj pred vojnou. Takýchto by ste prijali, aby prišli do nášho šengenského priestoru? Myslím, že tak otázka nestojí, či by sme niekoho prijali alebo neprijali. My sme tu zaviazaní dodržiavať nejaký legislatívny rámec Európskej únie. Tá legislatíva bola prijatá a my ju teraz máme implementovať tak, aby tá záťaž z azylových tokov bola rovnomerne rozprestrená naprieč Európskou úniou, aby nebola neproporčne na pleciach niektorých členských štátov. Čo je dôležité, je ale nemiešať v tej konverzácii azylové toky s ekonomickou migráciou, pretože potom sa otvára strašivá téma z množstiev ľudí, ktorí sa pohybujú po trhu práce Európskej únie, ale nie všetci sú azylanti. Sú to ekonomickí migranti, ktorých keby sme sa učili integrovať do tejto spoločnosti, tak to môže byť veľmi unikátna príležitosť pre našu ekonomiku, ktorej chýbajú 100 000 ľudí v celých sektoroch, z ktorej ľudia utekajú, mladí, šikovní, talentovaní ľudia preto, lebo si nenachádzajú príležitosti v tejto ekonomike a ktorá zároveň vymiera. A keď budeme mať pôrodnosť v takomto tempe, ako ju máme, tak v roku 2100 bude na Slovensku len niečo vyše 3 miliónov ľudí. Takže poďme sa pozerať na to, akým spôsobom ideme našu demografickú krízu a vyprázdnený trh práce riešiť aj tak, že budeme sa múdro pozerať na príležitosti, ktoré vyplývajú z ekonomickej migrácie.